akurát sme sa dostavili do OFI, kde budem mať svoj vôbec prvý MMA tréning. Popravde nemá ničom od toho čakať, či to vôbec budem zvládať a aké to bude, takže sama som veľmi zvedavá, čo to bude. Tak poďme na to teda. Tak dneska som mal možnosť spoznať Moniku. Došla vlastne na prvý MMA tréning, takže vlastne ten tréning bol taký jak súkromný tréning, ale museli sme tam dať nejaký MMA sparring, niečo na zemi, niečo vlastne práca pri stene, aby sme vlastne spoznali jej nejaké tie schopnosti. Milo ma prekvapila, myslím si, že ani to MMA nebude cudzie. Strhnúť dole, pole. Akýmkoľvek spôsobom, mne to je jedno. Thaiboxerským, čo si videla v MMA, alebo kde si videla, poď, ideš. Poriadny záber, za nohy sa pozdie ruky tam. A je hop! Dobre, dajte chrániče na pišťalky. Páčilo sa mi aj, že v podstate superka nevedela hneď strhnúť na zem, že vlastne Berna sa snažila, pritom Berna je teraz naložená, má nejakých 10 kg 15 určite navyše od Moniky a mala s ňou problémy. Ešte raz hovorím, dávajte troška pozor, lebo tá klietka je taká šmiklavá. A je troška vlastne menšia od tej, čo je ono, ale ne o Moniky. Dáme MMA, hej, nedáme, že underground, dáme MMA, dobre? Ja keď poviem stop, ja poviem donútra, zavrieš ma. Zavrieš ma potom, hej. Ja keď poviem stop, tak hneď bude stop, dobre, ja sa to budem sa snažiť, nech tu zbytočne robíte triangle a nezmysly, nech to ide do toho undergroundu, ale chcem troška, nech si otestuje už, keď je tu aj to MMA, že jak bude vedieť viazať tie ruky na tej zemi a tak ďalej a vlastne čo to spraví s jej telom, čo sa týka kondície, hej? Dobre, pripravím sa, idem donútra za mňa. Čakal som, že bude v postoji, akože to som vedel, že bude naložená v postoji. Čakal som, že na tej zemi to bude mať ľahké, ale bolo to veľmi ťažké sa na zemi. Krátky úder, hej, krátky úder môžeš dať. Aj ty Berna, hej, s tou pravou rukou, ľavou drží a pravou hak. Oh,
tam musíš letieť ako rugbysta, hej? Rob. Hop! Dobre, stop. To musíš vyťahovať, lebo to je to, v zápase tiež nebudeš robiť takto. V zápase tiež ho chceš zabiť, hej? Čiže vyťahuj ten boxerský beh, vyťahuj ho! Taká som, že vystrhnem a tam asi poviem svoje, ale naozaj ma Milo veľmi prekvapila, čiže je silná, aj keď je asi možno o dve hálky nižšie ako ja. Ale je naozaj silná na tej zemi, čiže v toto MMA bude, ak sa do neho dostane, myslím si, že aj tam pôjde svoju cestu úplne nejako vysoko. Určite tam má ten cit pre MMA a bude sa s tým dať pracovať a určite prekvapí do budúcna aj možno v tom MMA. Stoč. Dobrá robota. Rána, kop. Pripravím. Už sa to odpočítava. Bomby, dávaj! Dávaj, ale bomby! Neblázni! Krok! Rýchlejšie! To sa je pomalé. Poď, ak ide ona, poď! Záber! Záber! A idem, dávaj! Hraj na si nohy! To tam nemáte bicykle, pome! Dávaj! Poď! Super, Berna, perfektná robota. On sa záber, pozor na to, nech si nebudeš tým. Poď, rýchlejšie. Viac. Dávaj. Záber, poď. Poďme! Poďme! Záber! Vyššie a rob s tými nohami. Poďme! Prvom EMA tréningu s Iliom Škondričom, bola som v OFE, tiež prvýkrát v živote. Bol to celkom záhul, robili sme techniku, robili sme aj kondičku, mala som to aj super sparing partnerku a celkom ma to chytilo, takže uvidíme, čo bude ďalej. Každopádne teraz po tréningu si asi dám trošku šlofika, lebo Ilia nás trošičku vyšťavil. Takže tak. Takže toto bol môj MMA tréning, vôbec prvý. A bolo to super, dúfam, že sa vám to páčilo. Ak sa vám to páčilo, tak dajte odber, dajte like, šernite a majte sa. Ahojte.